Matematika 1. Predmet tak úžasný, že som ho mala rovno 2-krát. Čo tento predmet zahrňa? No, zahrňa samozrejme matematickú analýzu, ako inak. Aká je náročnosť tohto predmetu? No, dosť veľká. Musíte mať minimálne 60%, aby ste prešli týmto predmetom. Potom skúška máte 3 termíny, ako inak. Prvý riadny, 2 opravné. Tam môžete tiež získať vlastne 100 bodov a musíte získať minimálne 60. Čas na písomku máte zhruba nejaké 2 hodiny, možno niekedy 2 hodiny a pol. Vyučujúci, teda aspoň ten náš, nás nechával písať koľko len sme chceli. Samozrejme, robili sme si srandu, respektíve on si robil, že až do odpadnutia. Skúšková písomka, no, najdlhšia som na nej bola nejakých 5 hodín, ale zvyčajne to bolo nejaké tie 4. Ako by povedal docent Kubáček, tie bodíky sa už nevrátia, takže vždy bolo lepšie chodiť čo najčastejšie k tabuli a byť čo najaktívnejší.